V tomto videu sa dozviete, ako používať elektronický preukaz zdravotného poistenia. Prejdete do obchodu Play alebo App Store pre používateľov Apple a stiahnete si aplikáciu Union. Po dokončení sťahovania a inštalácie ju otvorte, potom prejdite cez uvítacie správy a prihláste sa. Na prihlásenie použite svoje číslo poistenca, ktoré nájdete v e-maile, ktorý vám zašleme. Potom napíšte svoje heslo a potvrďte. Potom kliknite na možnosť Any the SMS did not arrive. Vyberte Letter Code Authentication a napíšte kód z e-mailu. Ďalším krokom je vytvorenie PIN kódu. Odporúčame použiť váš rok narodenia. PIN kód zadajte dvakrát, aby ste ho potvrdili. V budúcnosti budete na prihlasovanie používať len PIN kód. A hotovo! Svoj preukaz zdravotného poistenia máte kedykoľvek a kdekoľvek po ruke. Môžete ju otvoriť s tlačením tu. Tu uvidíte svoj preukaz poistenca a európsky preukaz zdravotného poistenia. Nižšie je tlačidlo, ktoré môžete použiť na otvorenie čiarového kódu. Tu si môžete pozrieť aj svoje recepty. Môžete si zobraziť platné, vyzdvihnuté alebo neplatné. Po prvom prihlásení máte prístup k preukazu zdravotného poistenia aj bez prístupu na internet. Otvorte aplikáciu, napíšte PIN kód. Vyberte možnosť Yes. A prejdite na svoju kartu. S kartou zdravotného poistenia v telefóne sa už nemusíte starať o dátumy skončenia platnosti ani o to, či máte pri sebe fyzickú kartu. Nastavenie trvá len 2 minúty a ak s tým potrebujete pomôcť, stačí nám zavolať a my vám pomôžeme všetko vybaviť.